40, ľava 1, 20. Nepočujem ťa. Ľava 1. Vypadávajú, mám rýchlosti. Ja. Vidíš? Vypadne zaraz, ty. Prava 3 krátka, ľava 2. Ľava 6, ojoj, ojoj, ľava 6. Prava 2, 3, 3, 2, 2, 2, 2, hore. Vypni. Asi sme dojazdili. Čo sa stalo? Nezatočilo to? Nie, zasekol sa mi volant, pozri. Si celý, zdravý, v pohode? Ja, hej, však to nič, pozri. Máme, odstrihli sme tyč riadenia. Si OK? Dobre, počkaj, zelenú. Zelenú mám. Ty dávaj pozor na GPS-ko, ja sa idem postarať o toto. Dávaj zelenú. Chlapci, OK. Živý, zdravý, hej, odlomila sa nám tyč riadenia.